Chlopi, kurice, jak komín vo krumpáchu. Marošku! Marošku, nazdar! Ahoj, Miki. Nazdar, Marošku! Prejebaš za kuštičko, tu mám problémy so vzduchotechniku, no. Čože trošku? To je živá katastrofa. Marošku, ty sa šedni, tu sa šedni, ja. Aha. Tu sa mi šedni, tu. Ale tu máš rezerve. Joj, to pre tebe nepláci toto, no. To neviem, že by mi nezaďubali tu, gaďovina. Jaj. Šiedni sebe, šiedaj, šiedaj tu, ma ľahala kocinka pre tebe pripravená, parádna. No, ja s tebou, Marošku, tak mám jednu debatu o biznise. No dobre, ale rýchlo, lebo sa ponáhlam, vieš. No, toto tie gastráče už vám pridelili? Samozrejme, som vybavil. Neuveríš, 3 eurové. Si pan, 3 eurá krát 5. No. Odmostina z 20 sinus. Marošku, cípala sa, to my máme za mesiac 300 eur vo gastráčoch. Akože my máme, to my máme, kamarát. Každý z toho dá, co bude mať. No, Maroš, čuj tu. Daj mi toto gastráče celej stanice na mesiac dopredu a ty budeš mať ode mne každý deň malinovku i kompot zadarmo. Ja neviem. Maroš, ak tu nastane nová éra, chápeš tému? Tu sa všetko zmení. Však ja kúpim novú kuchňu, nový indukčak, akože indukčný várič, chápeš? Tu všetko bude nové, nová éra. Vieš, ale keď sa pozriem na toto jedlo, prosím ťa pekne, čo to je vlastne toto? Toto však to sú krevety na dižonskej omáčke. Dobre, ale ja mám na mysli konkrétne toto. Konkrétne toto? No. Tak konkrétne toto je tesnenie zo vodovodu. Toto nie jedz.